Dvojizbové byty sú najžiadanejšie. Ideálne bolo pre mňa, aby to bolo niekde Ružinov alebo Nové Mesto. A v obľúbených lokalitách hlavného mesta. Skôr radšej novostavba alebo niečo, čo proste netreba veľmi do toho už potom investovať. Cena stále rastie. Kde to vidíš? Tak ten strop by som videla okolo tých 185 tisíc, povedzme. To by mohlo byť reálne. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.